Kukučínova ulica bola pred pár rokmi miestom mnohých dopravných nehôd, pretože vodiči nedodržiavali maximálnu povolenú rýchlosť. Mesto vybudovalo spomaľovací ostrovček, no niektorí šoféri sa na prejazd sťažujú. Polícia neviduje zvýšený počet dopravných nehôd alebo škodových udalostí na tomto úseku v porovnaní s inými časťami mesta Trnava. K prípadným incidentom dochádza väčšinou v prípade, keď vodič sa dostatočne nevenuje vedeniu vozidla, prípadne neprispôsobí rýchlosť jazdy. Ostrovček je štandardným prvkom upokojenia dopravy, aký sa využíva vo všetkých vyspelých krajinách. Neuvažujeme o tom, že by sme ho odstránili, je navrhnutý dopravným inžinierom a riadne schválený dopravným inšpektorátom. Prosíme však vodičov, aby týmto úsekom prechádzali opatrne a ohľaduplne. S úsekom nemajú problém len vodiči väčších aut, ale najmä autobusári, ktorí tu musia buď kľučkovať, alebo ostrovček obísť v protismere. Ono je to rozumné, že je to akože spomalovať, ale to na našich šoférov slovenských to neplatí. Už sa vám niekedy stalo, že ste autobusom prešli po tom ostrovčeku, alebo? No mne zatiaľ ne, ale tí nováčikové všelijakí, čo tu máme teraz momentálne, ak sa strídajú šoféry ze zahraničia, tak tí s tým majú veľké problémy. Svojimi technickými parametrami zodpovedá prejazdu osobných vozidiel, avšak dlhšie vozidlá, najmä vozidlá hromadnej prepravy, pri takomto riešení môžu mať pri prejazde jazdy pruhom problémy. Riešením chceli chrániť chodcov pred rýchlou jazdou a obyvateľov ulice pred nadmerným hlukom. To spôsobuje problémy nielen vodičom, ale aj chodcom. Aj tým, čo tu bývajú na tejto ulici, aj ten ostrovček a hlavne šoféri autobusov, no to je tu jedna strašná volačo. To treba mať na to veľké, veľké znalosti. Ja by som to nedokázala s autobusom určite. Z nášho hľadiska takého osobného, že iste by sa nám hodilo, keby tá cesta bola širšia. Nuž, ale z užšej cesty nič nevykrešeš viac, takže snažím sa byť tolerantný a chápať to. Na osobnom aute celkom v pohode, ale keď tu vidí človek autobusy, ako to obchádzajú, že napríklad ako je aj to červené auto zaparkované, tak je to také, no, že to obchádza na kúsok. Nové pravidlá platia aj pre chodcov. Ak vstupujeme na priechod, prednosť nám dáva len vodič, ktorý prichádza zľava. Nakoľko chodec môže pri priechode cez cestu zastať na mieste, ktoré mu umožňuje ochranný ostrovček a prípadne ďalej pokračovať cez protismerný jazdný pruh, pokiaľ mu to cestná prevávka dovolí. Ostrovček spomaľuje jazdu len v jednom pruhu. Účinnejšie riešenie by podľa analytika bolo použiť spomaľovacie prahy. By boli účinné jednak pre obidva smery premávky a na druhej strane by prejazd najmä dlhých vozidel bol oveľa bezpečnejší a plynulejší v danom úseku. Mesto dopravné zmeny v úseku zatiaľ neplánuje. Natália Tramitová, Mestská televízia Trnava.